že Peťo túto fotku spravil na mieste, na analógu a vyvolal si ju priamo tam, čo je pre mňa najväčší klobúk dole a vždycky, keď to poviem nejakým fotografom, tak to nechápu. Monuments je Peťov projekt, ktorý si vymyslel s zámerom skateovať na starých komunistických a vojenských monumentoch. Na prvú cestu, cez ktorú sme prešli asi cez 10 krajín za 4 dní, sme išli vlastne už skoro 10 rokov dozadu a práve teraz sa to objavilo, jedna z toho projektu fotka v Thrasher Photography, ktorý mapuje vlastne 40 rokov rôznych fotiek, čo im naposielali ľudia, aby ich tam pridali do ich sekcie. Fotky z Monuments 3 sa fotili na Hasselblad 501 cm. Bolo to krásny zážitok. Je to monument Lepoglava, ktorý sa nachádza v Chorvátsku. Bolo to v roku 2019 a ich vlastne najviac zaujalo to, že vlastne sme to fotili na analóg a že sme si to sami vlastne vyvolávali na tom mieste, aby sme vedeli, že máme nejaký skateový trip. Na tomto spote sme jazdili celá posádka, Štepán Bareš, Přemek Hitler a ja. S tým, že najskôr tam niečo skúšal Přemek a keď sa nemýlim, tak Peťo na ňom minul 6 filmov, ale napokon to nepadlo. A potom sme sa za každým striedali kvôli uhlu so Štepím. Takže boli sme tam fakt asi, ja neviem, že pol dňa bolo tam pokoj a nechápali sme, že je taká pohoda. Postupne sme tam počas celého dňa niečo povracali, čo je v videu, no a fotka je tuto. Takže tak, no. Máme radosť.